ja. Passat 1.9 TDI, ja. OK, Passat 1.9 TDI, OK, ja. Passat 1.9 TDI, to je najlepšia mašina. OK, poznáme toho majiteľa. Je to najväčší čavo, každá kurva do ňo skočí. Nebudem tu rozprávať meno. Ja, 1.9 TDI Passat B5, motor 5,5, rotačka 96 kW, 80 viezov, ide to najväčšie bomby, viac než nie Octavia, 1.6 turbo benzín, ja mám maximálne v piči, sadem radšej do Passatu 1.9 TDI, mám maximálne v piči, zavolám toho chalana, dnes sa ide so mnou voziť do rána, mám maximálne v piči, ideme do Kysuce, ja. OK, ideme to natankovať, lebo to malo žere a už bola pomaly prázdna nádrž. OK, 1.9 TDI Passat, 1.9 TDI Passat. OK, Passat. Ja, poznáme toho majiteľa, volá sa Marek, nebudem hovoriť ďalej, lebo on je najväčší král. OK, 1.9 TDI Passat. 5,5 rotačka 96 kW, ja, je to najkrajšia mašina z mojich chalanov, ja, 1.9 TDI Passat, 5,5 rotačka 96 kW, je to veľmi pekné, ja, OK, aj keď sa ti zdá, že to je auto škaredé, ale neviezol som, ešte sa v ňom neviezol, ale je to úplne pekné, 6 rýchlostný manuál plus 5, ja, OK, 1.9 TDI Passat, šedý Passat, ja, 1.9 TDI Passat, najväčšie auto, najlepšie auto, poznáme toho majiteľa, nebudem ho menovať, ja, 1.9 TDI Passat, ja, 1.9 TDI Passat, najlepšie auto na svete, ani Lambo sa k tomu nevyrovná, čo si myslíte vy kurvy? Ako, čo máte Lamba, pozrite sa na Passat, je to najväčší, vydrží to dlho. OK, tankujeme do toho dosť často, ja, máme maximálne v peči, ideme svoje bomby, ako rakety, ja, zaradí nám šestku, ideme 120, obiehame bielu Octaviu 1.6, turbo benzín, ja, máme maximálne v peči, ideme v 1.9 TDI, ja chceš, každá kurva do ňu skáče, chalani si myslia, budú baby skakať do Lamba, ale není to tak, radšej ti skočia do čierneho Passata, 1.9 TDI Passat, 1.9 TDI Passat, ja, 1.9 TDI Passat, rotačka 96 kW, ja.